Orech kokot. Dynázor. Adam Mahďar. Aj by som ťa opil, ale... Adam Mahďar, úplne pič. Ľubko Hoštak, úplný typek. Vidíš, že už ste natočení. Toto mám vymazať? To predtým vymáš, keď tam behaj, lebo som mentilný. Tak idem teba, či to vymáže. Ľubo. Ty to nenatáčaš. Jaj? Ty nie točím, ty kokot. Vidíš? Ľubo! Ľubo! Ľubo, veď otíchal. Ty aký kokot, ja nemôžem s toho, keď ťa mám blízko. Maďar, počkaj, poviem ho robí zle. To je také hnusné, aby som to nevydržal. Prečo to nemá vydržať? A chceš aj oko vidieť? Počkaj. Ja si odfočím čo oko. tam svieti? Svieti. Tak. Kokot! Ľubo! Pozri sa, že je to vidno iba tyčku. Otvoď mu, že inaký srdce. Chcete vidieť moje oko? Nakamegujte si to. To sú boty do... Čo? Moje oko. To je iná pičovina, chalán. Jaj. Oko. Ty koko. Ľubo, ukáž oko. Ľubo. Ukážem toto, ty koľko. A to šriadne. Veď ale ty si jak malý do piče. A na čo? čo? A ja to tiež nemám rád. Ani by som sa nenechal, by som mu priebal niekam. Stará v okne. To je dobré mi to točí. Ide aj zoom? Ešte policajt má teba za hlavu. Ide. Točí ma tu mladý. Ty kokot, aký zoom? Jak to ide, jak pomale, že? Ja idem domov. Maj sa. Toto je digitál. Ty si inak blízko. To rozmazané. Oni... Vrni si. To je kokot. Orech sa vzdialuje úplný pičkový midžový. Fuj, ty kokos, ti tam smrá do piče. To je momentka. Ľubo? Čo netočím sa, ak sa pozri. Bože. Tož môžem si natočiť kokota v akcii. Na to ti ako honíš. Tu to pošli. To je na YouTube toto. Aha! Áno, Ľubo, pero, Ľubo.